Milí bratia a sestry, dnes slavíme spomienku svätého Gorazda. A on bol priamým nástupcom svätého Metoda v správe školy a zrejme aj arcibiskupstva. Dá sa povedať, že bol tretím v porade, ktorý bol apoštolom Slovákov alebo Slovanov, všetkých, ktorí tu boli po Cyrilovi a Metodovi, prevzal tú štafetu a je najstarším známym kňazom a svetcom nášho pôvodu. A je to niečo, čo je významné, čo on prijal do svojho života a potom odovzdával ďalej. A myslím, že toto je niečo, čo je také nádherné, že on niečo prijal a odovzdával ďalej. Pápež František na jednej audiencii povedal takú vetu, že pastieri sú mostami medzi ľudom, ku ktorému patria, a Bohom, ktorému patria skrze povolanie. Čiže pastieri sú mostom. A myslím, že to je také veľmi pekné prirovnanie alebo taká krásna veta v tom, že svätý Gorazd niečo prijal, stal sa mostom medzi tým, čo prijal, on to pustil do svojho srdca a potom to odovzdával ďalej. Ale nemyslím si, že by to malo byť len pri pastieroch. To je otázka dnes moja na nás všetkých, že jakým ja som mostom? Že čo ja z môjho stretávania s Bohom dokážem sprostredkovať iným ľuďom? Čo cezo mňa môže od Boha prechádzať na ľudí, ktorých dnes stretnem? My všetci sme pozvaní, aby Božie kráľovstvo zo dňa na deň rástlo. Nebeské kráľovstvo nie je niečo statické, že kde si sa zasadíme a už to jednoducho je tak fixné a sa to nepohne, ale nebeské kráľovstvo je to, čo má rásť. V Biblii viackrát Ježiš hovorí o nebeskom kráľovstve. Jedno z podobenstiev je, že je to ako horčičné semienko, ktoré je maličké, ale keď vyrastie, tak je potom obrovské a nebeskí vtáci v ňom môžu hniezdiť. A to je niečo, čo je veľké. A teraz mi povedzte, že jak rastie to nebeské kráľovstvo dnes? Čo robí? Ja mám pocit, že my niekedy, ako keby sme tak prijali takú, že je to tak a sa to nebude meniť. Ale kongregácia pre náuku viery v liste biskupom napísala takú vetu, že cirkev sa omladzuje silou evanjelia a duch ju neustále obnovuje, buduje a riadi. Cirkev sa omladzuje silou evanjelia. To znamená, že tiež je v procese takej vitality vnútornej. A teraz mi povedzte, jak to môžeme urobiť? Jak môžeme budovať nebeské kráľovstvo? Jak môžeme prežívať to, že cirkev sa omladzuje, keď máme pocit, ako keby sme naozaj boli kdesi vytlačení, kde neprežívame úplnú slobodu, kde možno je to také, že hej, bojujeme o nejaké prežitie v niektorých miestach nášho života alebo aj v cirkvi. Čo s tým môžeme urobiť? Ja si myslím, že my potrebujeme si uvedomiť tú veľkosť každého jedného človeka, ktorú v sebe máme. Tak jak svätý Gorazd, on prevzal určitú štafetu a potom ju ťahal. Zobral ten štafetový kolík a s ním bežal ďalej, aby to potom odovzdával ďalej. A preto aj my tu dnes máme vieru. Preto na Slovensku je tak hlboko tá tradícia naozaj našej viery. A naši rodičia, starí rodičia, prastarí rodičia to odovzdávali ďalej. A teraz keď som dnes rozmýšľal o tom, že čo my odovzdáme ďalej ďalším generáciám, a teraz môžeme rozmýšľať o rôznych úrovniach. Jakú odovzdáme, zem ďalším generáciám, ktoré po nás prídu. Jaké odovzdáme Slovensko, v jakej kultúrnej úrovni, čo všetko tu budeme môcť prežívať, čo všetko tu bude, jaká bude spoločnosť, jak dokážeme spoločne budovať to Božie kráľovstvo na Slovensku v láske, v pokoji, v radosti. A to záleží podľa mňa od každého jedného z nás, od toho nasadenia. My nie sme pri svätej omši alebo vo vzťahu s Bohom len tí, ktorí sú prijímatelia. My máme byť práve tými mostami, cez ktoré to prechádza. A teraz my to dedičstvo si potrebujeme uvedomiť, že máme. My všetci sme ho dostali. Nikto to jednoducho sa nenarodil a nepovstávalil sa a povedal, že ja som veriaci. Niekto nám o Bohu povedal. Niekto nám odovzdal tú jeho prítomnosť. Niekto nám ukázal, že Boh je veľmi dôležitý pre naše životy. A teraz čo my s tým urobíme? My prijali dedičstvo a my to potrebujeme sa naučiť odovzdávať. A je biblické, že generácia má posúvať tú ďalšiu generáciu. Daniel pripravil stavbu chrámu, ale Šalamún ho postavil. To bola biblická ukážka toho, ako sa posúva z generácie A ako sa to posúva z generácie na generáciu. A ja sa tak pýtam, viete, že čo my ako generácia, ktorá teraz žijeme, práve teraz, v tejto chvíli, na Slovensku, čo odovzdáme ďalším generáciám? Bude tu viera ešte, o 100 rokov?
Dokážeme to žiť naozaj tak, že nebude to kdesi sa umenžovať, ale bude to rásť, pretože Pán Boh dáva vzrast svojmu kráľovstvu. A myslím, že jedna z vecí, ktoré v tom nám môžu pomôcť, je taká horúcosť nášho milovania Boha. Ak toto nebudeme mať v sebe, tak mám pocit, že to môže kdesi sa stratiť. Ak ja budem milovať Boha celým srdcom, celou dušou, celou silou, tak bude to nemožné, aby sa to prehliadlo. Lebo to bude ovplyvňovať celý môj život. Všetko v mojom živote bude podriadené tomu, že ja som naozaj ten, ktorý je zamilovaný do Boha a tá láska vo mne potom rastie a bude to cítiť v každom mojom skutku, v každom mojom geste, v každom mojom, v mojej myšlienke, v mojom prežívaní. A toto je podľa mňa niečo, čo je nákazlivé a čo buduje cirkev dnes a ľudia to potrebujú vidieť. A toto je to dedičstvo. Ja som prijal to, že som milovaný a že mám milovať a to je presne ten most, po ktorom my môžeme kráčať. Ale je otázka, že či my sme dnes rozhodnutí, dnes, v dnešné ráno, že či sme rozhodnutí naozaj žiť plnosť toho, do čoho nás Pán Boh pozýva. Dedičstvo sme prijali, čo v dnešný deň odovzdáme. Jak ľudia okolo nás môžu vedieť, že dnes ráno som stretol Boha a mal som s ním spoločenstvo, mal som možnosť prežiť jeho prítomnosť a jednoducho toto ma naplnilo, nabudilo, posilnilo do celého dňa. Kde to odovzdáme? Nebeské kráľovstvo sa má šíriť cez každého jedného z nás. A to, čo šíri nebeské kráľovstvo, je možno naše milosrdenstvo, keď nám dnes ľudia ublížia. A ja sa postavím v milosrdenstve a im poviem, že ja viem, že každý jeden z nás má chyby a ja nebudem sa hnevať preto na teba, ale budem milosrdný. Nebeské kráľovstvo sa dnes cez nás môže šíriť v postoji lásky, keď ja vidím, kde sa môžem ako kresťan postaviť možno do medzery, kde nikto nestojí a ja naplním ten most práve tým, že ja sa tam postavím a cez moju lásku pretečie tá láska Boha na iného človeka. Moje šírenie Božieho kráľovstva v dnešný deň môže byť to, že podám pomocnú ruku. Môže to byť to, že sa pomodlím, že pôjdem na návštevu, že urobím niečo, do čoho ma Boh bude pozývať. Svätý Gorazd prevzal tú štafetu a odovzdával ju. A ja nás chcem dnes pozvať, aby aj my sme boli tí, ktorí takej zodpovednosti prevezmeme tú štafetu predkov, to dedičstvo, ktoré sme dostali a budeme s tým kráčať dnešný deň. Nech to milovanie Boha celým našim srdcom je to, čo nás sprevádza, čo nás premieňa a povzbudzuje. A myslím, že toto aj dnešný deň potom môže naplniť tú mozaiku nádhery, do ktorej nás Pán Boh povoláva a čo cez nás môže vytvárať. Prajem nám, aby dnešný deň bol naozaj rastom Božieho kráľovstva. V nás, ale cez nás aj pre iných, v iných ľuďoch a cez iných ľudí. Pane, ďakujeme Ti za predkov, ktorí nám odovzdali evanjelium. Ďakujeme Ti za všetkých ľudí, ktorí nám ukázali na Teba, my sme Ťa mohli poznať a môžeme Ťa milovať. Prosíme, pomôž, aby aj my sme boli tými, ktorí budú odovzdávať toto dedičstvo, ktoré sme prijali. Aby Tvoje evanjelium sa každým dňom šírilo a prinášalo bohaté ovocie v tom, že táto zem bude premieňaná na Tvoje kráľovstvo. Prosíme o Tvoju milosť a požehnanie, veď Ty si Boh, ktorý žije a kráľuje na veky vekov.